Čaute, som Odvan, možno ma poznáte pod menom Gogo a dneska si dáme pro stream s mojimi dvojmi kamarátmi, dovol som si ich pozvať, takže tunak ideme do hry, vytvorili sme si vlastný server, máme tu Riaxa a Mamuta. Ahoj. A Mamut očividne nereaguje, ideme hrať survival, prežitie, pozrieme si tu trošku mapku, vyzerá to nádejne a musíme získať nejaké náradie, nejaký shuffle. Jupi! Idem ťažiť stromy. Hráme tímovo, každý robíme dokopy, idem spraviť, dobre som tímový hráč, spravím tu workbench, inak pracovný stôl, ale nie som moc dobrý v prekladoch, nejde mi to. Takže sa nedivte, ak budem mať nejaké chybičky. Spravíme si sekeru, nie, takto sa to nerobí. Že spravíme si jednu sekeru a jeden kompáčik. Možno by sa nám zvýšil aj shuffle. Budeme bývať? Tak, tu budeme bývať asi, vidím to tak, tu budeme bývať a môžeme si vykopať menší ukryt. Ale daj tam točku, lebo nás môžu napadnúť zombici. Shit, však tu aj nejakého zombika počujem. Oh, bitch! Mám uhlie! Nečakal som to, ale mám uhlie. Pobite toho zombika. Ja som ho zabil. Vytvorte mi rebrík. My sme veľmi zohratý tým a oni zatiaľ vytvoria rebríky, ja tu ťažím. Je to... rozhodol som... Čo? Gogo, mám to hotové. Tak mi daj rebrík. Nech sa páči. Ďakujem. Takže ako vidíte, práca je v plnom prúde. Zatiaľ máme malý domček, ale vyrastie z toho obrovský hrad. No, vidím to až na druhý až tretí diel. Môžeme sa tu trochu... Môžeme sa tu trošku porozhliadnúť po okolí. Vyzerá to tu veľmi nádejne. Môžeme tu spraviť nejaké spoilery, ale bude to nedobytný hrad. Bude to nedobytný hrad. Gigantických rozmerov. Budeme tu mať obrovský komplex, hradový komplex, ktorý nikto nemôže poraziť, proste ani keby chcel. Budeme mať komplex aj pod zemou, proste komplexy budú všade, nedobytné komplexy obrovské. Fakt sa to teším. Proste všetko tu bude za komplex. Hej, komplexy sú vyžadované. Ja som tu postavil nejaké dvere. Takže ja som sa rozhodol, lebo som pro player, že budem kopať tunel 1x2, lebo je to najlepšie a hral som na serveroch ako PvP Craft alebo Scorpions, takisto som hrával na Lulakovom serveri. Ak by ste tam náhodou stretli tunely 2x1, tak to som bol asi ja s najväčšou pravdepodobnosťou.
Musím si spraviť fakle. Spravím si takto 16 fakiel, aby som sa mohol vrátiť a urobiť si ďalšieho chvíľku. Dobre, sú len 2 so sebou. Ja viem, ale je to zložitý systém, pracovný systém. V akom poradí a koľko si máš brať, je to tak. Inak chlapci, ja nesom nejaký fighter, takže zombíkov musíte zabíjať vy, aj nesom moc akčný, ja si tu budem takto kopať. Práve som našiel iron, je to ono, našiel som iron. Wow. Je to tu, Wow. je to tu. Takto skoro? Takto skoro, fakt, ja som to nečakal, som taký dobrý. Proste som dobrý. Teď v prvom dieli? No? V prvom diele som čakal asi tak na 4. No to ja. A to som, chcem vidieť, že za koľko postavíte ten hrad, to budem úplne, že wow, valiť oči. Chcete, donesiem vám kameň, aby sa lepšie kopalo? No ja by som prosil. Idem vám doniesť. Ha! Tu si môžem z workbenchu spraviť aj stolik na sviecu a musím prísť na to, ako sa to robí. Je to šír, nedá sa to spraviť. To nie je možné. Není to možné. Kto chcel tie šutre? Ja by som si prosil. Máš 20 šutrov. Ďakujem. Není zač. A daj mi 9, alebo nie to potom rob. Alebo urob 5. Ja idem ťažiť ďalej, idem hľadať železo, uhlie. Ako... Chcelo by to... Nejaké jedlo ísť prichystať. Ja si myslím, že náš mamut by mohol nájsť nejaké jedlo. Našiel som zatiaľ... Nie, ničo sa mi tam páči. Podľa mojej pro play sa musíme nachádzať vo výške 11 kociek nad spodkom, aby sme mali najväčšiu šancu ako nájsť diamanty. Dostal som sa do nejakej pekelnej, obrovskej diery. Vyzerá to veľmi nájdenie. Našiel som ďalšie železo. Wow! Práve mi vybuchol mi práve pri hlave creeper a opäť vykripoval. Dostal mi 3 srdiečka. Mám ti pomôcť? Nemusíš, už je mŕtvý. Ja už sa padám. To bude večer. Ideme to tu prehľadať, že ako to vyzerá. Ja som postavil nejaké tie čestky, kam sme si mohli ukladať cennosti. Super, super. No ako vidíme, veľmi zvláštny ukaz v Minecrafte. Také divné veže. Taký divný, to som až nevidel. Je to veľmi divný ukaz, nepravidelný. Akože Minecraft mám už fakt dlhé roky skúseností, ale toto som ešte nevidel. Dúfam, že keď zajtra prídem, tak budem mať veľa lajkov, lebo proste nečakám nejak veľa zhliadnutí, ale niečo by sa mohlo zhrať a veľmi ďakujem všetkým Ale za ten týždeň by si mohol mať tých 500. No, veľmi sa teším na